Ahoj, Jakub, vítaj. My sme vymysleli spolu taký podcast Kávička o biznise. Tak povedz k tomu viac, ako tento nápad zišiel a čo má priniesť našim poslucháčom. Ahoj Janka, tento nápad vznikol tak, že som ti zavolal, že by sme mohli spojiť naše skúsenosti a naše sily, keďže moja priorita je v kreatívnom biznise a tvoje skúsenosti najväčšie sú v biznise ako takom. Takže by sme tieto dve časti mohli spojiť a dať potom následne tomuto svetu a našim klientom takú celistvosť. A mne sa tento nápad tiež veľmi páčil, pretože veľmi rada zdieľam tie skúsenosti, ktoré zase ja mám z 20 rokov podnikania, z 20 rokov vedenia množstva ľudí a vybudovania firmy od tých úplných začiatkov až po teda v podstate samostatnú firmu, ktorá dokázala fungovať bezo mňa a následne teda aj môj odchod z firmy. Takže tiež veľmi rada to budem zdieľať a tiež sa mi páči toto prepojenie a hlavne myslím si, že je veľa vecí aj v tom biznise, ktoré ľudia možno tak nevidia, ktoré sú možno akoby až za tým biznisom, za číslami, za tým vlastne akoby, že čo je na tom povrchu. A teda ja budem veľmi rada, keď sa vždy budeme dostávať aj pod povrch. Ale dneska to bude hlavne o tebe. Dneska ideme predstaviť teba. Takže by som rovno sa pustila do toho, že skús prezradiť našim poslucháčom, že čo ťa vlastne viedlo k tomu, aby si začal túto prácu, ktorú robíš teraz, lebo bol si predtým, alebo študoval si ako fotograf, stal sa potom z teba režisér, podnikateľ, dneska dokonca radíš firmám. Ako to vlastne celé vzniklo? Tak ono to vzniklo tak, že som ako dieťa dostal do ruky tušku a papier. A následne som išiel zo základnej školy na strednú školu umeleckú, tam som bol na fotke. Po jednom roku po maturitného štúdiu ma zobrali na Vysokú školu výtvarných umení, kde som vyštudoval fotodizajn. Následne som mal taký malý prestoj ročný, kde som si dal vyoperovať proste svoju časť mozgu, kde som mal epilepsiu od 2 rokov. A po tomto ročnom prestoji, keď som sa vlastne po klinickej smrti prebral, tak som zistil, že fotku ako takú, ako fotograf už nechcem robiť. A vzniklo vlastne z toho to, že som nevedel, že čo ďalej mám robiť. A otec vtedy v obývačke zahlasil, že Kubo, tak o tom natoč film, že čo si za ten rok prežil, keď proste ťa tu nebolo. A ja som o tom natočil naozaj krátky dokument. A s týmto dokumentom ma zobrali na Vysokú školu muzických umení, kde som vyštudoval dokumentárnu réžiu. Fíha. A po škole som si vlastne otvoril agentúru reklamnú Visual Adventure ako takú. OK, k tomu sa dostaneme tiež ešte, ale mňa by zaujímalo to, čo si tak akože v krátkosti spomenul. A tá operácia tej epilepsie a vlastne aj klinická smrť. Zmenilo ti to nejakým spôsobom vnímanie, alebo aké to bolo? No zmenilo mi to vnímanie spôsobom, že kedysi, keď som sa veľa vecí bál, veľa vecí som vnímal tak, že čo ak. Veľa vecí som vnímal spôsobom, že babke netreba ďakovať, alebo že však to je samozrejmosť, že proste mám nejakého otca, nejakú mamu, nejakú sestru, však tí ľudia tu budú vždy predsa, nie? A keď som sa z toho celého prebral, tak som vlastne zistil, že koľko chýb som v živote predtým dokázal urobiť do tých 24 rokov. A keď som sa z toho celého prebral, tak som zistil, že kým teda na ten druhý svet naozaj pôjdem, tak ešte musím tým ľuďom aspoň poďakovať. A to ma tak nejak proste nakoplo, že začal som sa na ten svet pozerať inak a aj veľa ľudí, aj sestra, ktorá ma pozná úplne, tak hovorila, že akože som úplne iný, ako som bol predtým. A teraz už to bož, akože za tie roky v biznise. To je krásne, to sú veľké uvedomenia. A podľa mňa aj veľa ľudí v tom biznise si neuvedomuje, alebo tí, ktorí chcú vôbec naštartovať ten biznes, si to krásne nazval, že čo ak. Že tie čo aky majú proste v hlave a že tie čo aky ich vlastne blokujú k tomu, aby si naplno užívali ten život, alebo niekam sa posunuli, alebo spravili nejaké rozhodnutie, alebo išli si a žili si v tom živote vlastne to, čo oni chcú. Takže toto je krásne, že tieto čo aky ti to... Ono je to tak, že aby nás akože diváci nevnímali zle, alebo aby to nemali zle pochopené, lebo ja si myslím, že veľa ľudí
keď počuje, že no však užívajte si život, tak to pochopí tak, že no tak OK, no tak si ho idem užívať a nemyslím na nič. Ale treba to brať ako keby, že trošku s odstupom a keď povieme my dvaja, alebo poviem ja, že ten život som si začal nejakým spôsobom užívať, tak to neznamená, že každý jeden večer som proste na nejakej diskotéke a miniem všetko proste, čo mám na účte, lebo proste však čo ak sa zajtra nezobudím, ale pochopil som vlastne to, že ten život nám ako taký, alebo ten vesmír, alebo niekto to nazýva Bohom, niekto vesmírom, niekto univerzom, niekto stvoriteľom, proste všetko je to len, všetko je to isté, len každý si to pomenuje po svojom. Tak som pochopil, že ten život nám dá aj klientov, aj financie, aj všetko, čo potrebujeme, len vlastne nesmieme mať tam ako keby tie bloky, že čo ak o toto prídem. Hej, že proste veľa ľudí je ešte zo socializmu naučených proste, že veľa odkladať a schovávať na horšie časy. No áno, keď to tam proste má niekde uložené, že však tie horšie časy prídu, tak naozaj prídu, no. Ja to vnímam zo svojich skúseností rovnako. A dokonca vlastne teraz aj z tých terapeutických skúseností by som to úplne povedala tak, že ľudia si sami blokujú tých klientov, tú hojnosť, vlastne akoby toto všetko. Takže tiež nehovoríme, že áno, užívajte si v zmyslom, že buďte každý večer na diskotéke, treba to mať aj nejakú tú mieru zodpovednosti a takého toho užívania si možno toho skutočného, toho vnútorného, že to možno ani nie je o tom vonkajšom, ale vlastne o tom, čo tí ľudia potom cítia v tom vnútri. No, ale to v nás možno tak dostáva k tej ďalšej otázke a to je, že ten film, ktorý si teda natočil o tom roku svojho života, bol to nejaký začiatok teda nového tvojho života, alebo ako by si to teraz odstupom času pomenovala? Áno, že bol to nejaký že začiatok nového života, ale ja som to vtedy tak nevnímal, že nejak som potreboval skončiť školský rok proste nejakou prácou. A bolo to zaujímavé, že vlastne áno, v tom filme je moja mama, sestra, proste najbližší priatelia a rodina. No ale zmenilo mi to proste život v tom, že ma to dostalo na tú réžiu. A dobre, že sa tak stalo, lebo nakoniec som vlastne zistil to, že viac ako držať tú kameru v ruke ma baví tvoriť príbehy. Vlastne aj ten môj biznis je postavený na tom, že veľa značiek má krásne logo, veľa značiek má krásny biznis, ale na ten svet vonka rozprávajú spôsobom, že snažia sa skresávať ceny, snažia sa hovoriť o tom, že čo robia, ale nepovedia o tom, že ako to vzniklo, v akej emócii a prečo. A nepovedia o tom, že aký oni sami majú príbeh, tým pádom ten ich klient nepochopí to ich know-how a necíti sa ako ich súčasť ich spoločnosti a tým pádom to vie nabrať takýmto spôsobom na sile. Ľudia majú radi príbehy. Presne tak. Čiže ono je to tu v podstate to, čo ťa odlišuje od tej konkurencie. Ty v podstate hovoríš, že 95% agentúr to robí akoby cez či už čísla, alebo akoby iným spôsobom ako ty. A tá tvoja špecializácia je práve ten príbeh, tie emócie. Ako vlastne si vôbec na to prišiel, alebo čo tým potom prinášaš tým firmám, že skús o tom povedať ešte trošku viac? No prišiel som na to tak, že ja som pôvodne vyštudoval dokumentárnu réžiu. Dokument ako taký je veľa o príbehoch. Niekedy, pokiaľ nie je nejaký zaujímavý príbeh, dokumentárny film nevznikne. A ten sa nedá robiť o flaške s nejakou značkou. No a veľa akože chcel som si ten príbeh nehať, lebo robiť príbehy ma vždycky bavilo a nejak to vychádzalo zo mňa. Ale chcel som robiť, že krásne veci vizuálne. No ale proste vtedy v tých reklamných agentúrach proste sa veľa tvorilo cez produkty a cez značky. A nejak tam nebol ten príbeh, takže tak si vravím, že OK, tak si spravím niečo svoje. A vlastne vznikla agentúra Vizuálne dobrodružstvo v preklade. Tým pádom je to ten príbeh, je tam tá značka a je toto spojenie, ktoré sa dovolím povedať, že je jedinečné. Super, to znie super. A vlastne akoby ty momentálne ale aj radíš tým podnikateľom. Radíš im a
v podstate zrejme vnímaš to, čo ja, že väčšina tých ľudí si akoby nevidí na vlastný nos, respektíve, že vlastne akoby aj čo sa týka našich problémov, tak veľakrát akoby nie sme v takom nadhľade a nevieme si poradiť sami, že ja tiež v tom podnikaní som mala nejakých mentorov a tak ďalej, ľudí, ktorí sa na to pozerali z nejakého nadhľadu. Tak ako si sa dostal možno k tomuto? A čo si o tom myslíš, že prečo vlastne je tam toto zaslepenie v rámci toho nášho vlastného biznisu? Ja si myslím, že to zaslepenie pochádza z toho, že veľa ľudí si vytvorilo ten biznis s víziou zárobku, čo je fajn. A nejak dali do úzadia to, že vonkajší svet vníma ten ich produkt alebo tú ich službu nejakým spôsobom a ten spôsob musí mať nejaký príbeh. Pokiaľ ten klient má na výber z 10 alebo 15 rôznych produktov, bavíme sa napríklad o výrobcovi proste nejakých fľašiek alebo proste gaučov, tak ako si vyberáš ty ako potenciálny klient proste gauč? Musí byť nejaký pohodlný, OK, to je dobre, to je fajn, ale veľa proste výrobcov robia pohodlné gauče. Môže byť pekný, ale veľa ľudí robí proste pohodlné gauče. A v čom sa teda budeš ty ako nejaký výrobca proste niečoho takého toho vylišovať? Je to, že máš za sebou nejaký príbeh, že prečo si začala s tou tvorbou, prečo to robíš takto, pre koho je to určené a čo mu to do toho života prinesie. A to je vlastne ten rozdiel, prečo robíme aj konzultácie rôznym firmám, lebo tie firmy alebo spoločnosti toto nevidia. Lebo oni sú zahlbení v číslach, zahlbení proste v tom, čo majú v následnom kvartáli proste splniť. No hlavne v tej operatíve. Následne, keď v tej spoločnosti je už 50, 100, 200 ľudí, to je ťažko vidieť. Ja to vnímam rovnako, lebo tiež vlastne ako vyrobím aj biznisový mentoring a tiež som sa v podstate dostala k tomu tým spôsobom, že my ako sme robili e-shopy, tak som videla, že ten e-shop alebo všeobecne tá firma toho majiteľa vie byť iba tak úspešná, ako ten majiteľ rozmýšľa, kam sa on vie vlastne akoby, že dostať mentálne a ako on sa pozerá na tú firmu, ako ju riadi a tak. No. Čiže tiež som preto začala robiť tento práve mentoring, aby som im ukázala možno nejaké iné uhly pohľadu alebo ako inak sa na to môžu pozerať. Takže toto je skvelé. No a ty vlastne v rámci toho poradenstva potom, čo je podľa teba také, možno také zaujímavé alebo také nejaké najčastejšie aha momenty, ktoré vieš priniesť vlastne tým ľuďom? No, my nerobíme tie konzultácie bežným spôsobom, že je to konzultácia kreatívneho zámeru. A už z tých slov vychádza, že musí tam byť nejaká kreatíva a musí tam byť nejaký zámer. A na to, aby tá firma pochopila alebo prišla na to, že aký je ich zámer, tak musia sa pozrieť na to, že v minulosti prečo tú firmu vytvorili a s akým zámerom, musia pochopiť svoj vlastný príbeh, že prečo to bolo vytvorené, ako to vytvorili a ako to má pochopiť ten klient a prečo by to proste mala kúpiť. A toto sú vlastne všetky otázky, ktoré im dokážeme následne zodpovedať a potom vlastne tí ľudia pochopia, že aha, a to je takto jednoduché? Hej, v skutočnosti je to jednoduché, že? Lebo veľakrát tí ľudia alebo tí majitelia, oni sú aj majitelia, sú aj riaditelia, niektorí ešte aj vyrábajú daný produkt, alebo pokiaľ sa bavíme o nejakom gastre, tak ešte sú schopní byť aj v kuchyni. Že aby to mali ukontrolované, aby tá kvalita bola stále taká, ako si oni proste povedali, že bude, že toto budeme spĺňať. Aby tomu svojmu klientovi dali to najlepšie, čo môže byť. A potom je jasné, že keď ste na 3, na 4 stoličkách, že to vlastne nevidia. Že aha, že stačilo by povedať, že takto vyrábame cestoviny, takto vyrábame toto jedlo. Preto to sme takýto výnimoční, lebo sme jediní v rámci Československa, alebo proste jediní v Európe robíme takýto druh. A v praxi to potom vyzerá ako? Že ty tam teda si iba s tým majiteľom, alebo že si priamo na tej prevádzke, celé to sleduješ, robíš to iba ty, alebo ešte s niekým? Veľakrát je to tak, že prídem tam najskôr na prvú konzultáciu ja a sedím tam hlavne s majiteľmi. Pokiaľ sú to nejakí manželia, tak sú tam obaja samozrejme.
a takto z očí v oči sa rozprávame a ja sa ich proste pýtam otázky, ktorých sa ich bežní ľudia nepýtajú. Bežní ľudia sa pýtajú na cenu a že čo za to dostanú. Ja sa pýtam, že prečo? Prečo ste to vytvorili? Prečo to vzniklo takto? Ako to vzniklo? Čo bola tá vaša hlavná emócia, v ktorej to vznikalo? Čo ja ako váš potenciálny klient mám cítiť pri tom, keď sa pozerám na to, ako to vyrábate, alebo pozerám na ten produkt. A toto oni proste veľakrát nemajú zodpovedané. Toto je vlastne, že prvá konzultácia a následne, keď už sú tieto otázky zodpovedané, tak potom sa ideme pozrieť na poväčšine aj že na výrobu alebo na prevádzku, ako to tam funguje, či to tam funguje, nefunguje, ako komunikujú napríklad ich čašníci, kuchári a všetky tieto veci. A ideme vlastne hlbšie ako keby do toho jadra. Zaujímavé. A čo sú teda také tie najčastejšie problémy, s ktorými sa stretávaš? Najčastejšie problémy sú tie, že vlastne veľa tých ľudí alebo majiteľov, oni to nevidia. Oni vlastne nevedia, že čo je ich problém. Oni by len chceli mať väčšie dosahy, alebo chceli by viac zarábať, alebo chceli by, aby tí ľudia ich nejak inak vnímali, alebo aby viacej objednávali. Ale vlastne oni tak ľúbia, alebo tak milujú proste tú svoju firmu a tú svoju značku, že to nevidia, že čo všetko treba urobiť. Že veľa ľudí chce mať napríklad svoje marketingové oddelenie a chce si tam platiť nejakého človeka, ale nevidia to, že keď si platím toho človeka, tak on je vo firme. On tam musí byť od istej hodiny do istej hodiny a musí robiť nejaké videá, nejaké fotky. To je fajn na mesiac, na 2, kým ešte to nemá tak zažité pod kožou. A keď to má zažité pod kožou, tak on už vlastne zase nemá nadhľad. No dobre, a potom akoby táto služba, teda nakoľko je taká rozsiahla, tak koľko asi stojí, alebo vieš si tam udržať takú cenu, že si to vedia tí podnikatelia dovoliť? Vedia si to dovoliť u nás určite, pretože akože zatiaľ to máme postavené na takého bežného slovenského podnikateľa. To znamená, že nebavíme sa tu o tisícoch, bavíme sa tu o nejakých 150 eurách za hodinu. Čo je, pokiaľ tam sedí majiteľ, tak za tých 150 eur na hodinu sa dozvie také informácie, ktoré mu rádovo prinesú ešte ďalšie 4 nuly za tým číslom. Následne ten človek, pokiaľ pochopí, že áno, toto chceme robiť, tak si vie u nás objednať aj tú kreatívu. Takže vie od nás ako keby dostať aj celý ten balík. Ok, čo teda všetko je v tom celom balíku? Pokiaľ by sme sa bavili o celom balíku, že by tam mal konzultáciu, má tam tvorbu kreatívnu, tak v tom balíku je, že konzultácia, to počítame na hodiny, následne tam je vytvorenie scenáru podľa toho daného príbehu v danej emócii. Ten reklamný scenár sa následne pretvára na storyboard. Podľa toho storyboardu, ktorý si ten klient schválí, vytvárame veľkú reklamu, či je to minúta, 2. To už je podľa toho, že aké je zadanie. Tá reklama je vytvorená v takej kvalite, že môže ísť následne do kina, ako môže ísť do TV spotu, môže ísť na sociálne siete, takže to je, že už potom na tom danom človeku. Počas tvorby tejto reklamy sa ešte počas toho robí behind the scene, to znamená, že ten klient už vie komunikovať na svojich klientov, že toto robíme a takto pracujeme na tom, aby vy ste si mohli u nás sa mať lepšie. A následne z toho veľkého videa sa zostrihajú 3-4 reelsy, ktoré vie uviesť ako prvé na sociálnych sieťach. Následne vyjde veľké video. A toto video ešte predtým, ako vyjde vonka na sociálnych sieťach, do televízie alebo do kina, tak ešte sa odovzdáva k tomu danému klientovi v kine. To znamená, že špeciálne, že to? Nikto nerobí. To, čo robíme, že v zásade my a robíme to s veľa klientmi, pretože myslím si, že tí klienti si to zaslúžia. A následne im to dáva ešte ďalšie možnosti, že oni si tam vedia pozvať svojich klientov, dodávateľov, odberateľov. V tom kine po väčšine vie byť 50 alebo 70 ľudí. Takže tam vie vzniknúť po premietaní ešte
networking dvojhodinový, kde sa môžu vzniknúť nové spolupráce. Následne z tohto celého ešte vzniká behind the scene video z odovzdávky, takže ešte aj to vedia komunikovať na svojich klientov. Takže vo finále ten klient má 6-7 videí, ktoré vie vlastne použiť a vie to rozsekať minimálne na 2,5 mesiaca. Krásne. OK, a teda viete mu napríklad zabezpečiť aj potom následne ten marketing, alebo teda... Vieme to zabezpečiť, takisto pokiaľ ten klient by chcel, že nechce mať s tým žiadnu starosť, chcem, aby dávam prístup do nášho Instagramu, chcem, aby ste mi to tam vypostovali, vieme mu zabezpečiť takisto to postovanie, vieme tam zabezpečiť to, aby všetky tie texty spĺňali to, čo on vyrába, to, čo on chce komunikovať navonok. Takže akože dá sa dohodnúť aj na tom celku, že to je potom už podľa veľkosti. Pokiaľ sa bavíme o nejakom takomto balíku, tak rádovo je to v nejakých cca 20 000, hej. Čo sa bavíme v eurách. A ty si tuším spomínal aj takú možnosť, že im odporúčaš napríklad tým, že tá odovzdávka je v kine spojená s tým networkingom, tak vlastne, že môžu treba aj tí partneri sa do toho nejako zapojiť. Jasné. Čo sa týka vlastne týchto partnerov, tak pokiaľ by ten klient napríklad povedal, že ale že on na to nemá tie peniaze, nemá že celých 20 000, tak má tam nejakých dodávateľov jedla alebo surovín, pitia. Vedia sa dohodnúť, že napríklad to zoberú na tretiny a tým pádom do tej reklamy sa umiestni aj ten produkt daných dodávateľov a tým pádom je to rádovo ešte silnejšia reklama a ešte to len mať väčšie dosahy. Následne, pokiaľ to zdieľajú značky, ktoré sú dodávateľmi napríklad tomu gastru, tak ešte aj oni majú proste svojich sledovateľov, takže ešte aj tam sa to boostuje. Následne ten objednávateľ takisto zdieľa, takže ešte sa to ďalej proste rozširuje a tá sieť vie byť tak veľká, že potom vlastne nám volajú klienti, že po väčšine, že Jakub, čo ste to spravili? Čo sa stalo? Že niečo je zlé? Nie, nič nie je zlé, len my sme ešte neotvorili a už proste mám plno. To je krásne. Alebo tiež nám jeden klient mi povedal, že robili sme mu reklamné video, ale čisto produktové a teraz už majú proste svoje produkty všade. No, takže vidíte, oplatí sa. Takže potom sa skôr riešia takéto príjemné záležitosti. Toto sú už príjemné veci. Že keď ten klient už má proste dosahy, má objednávky tak veľké, že... Perfektné. No keď sa ti takto darí, tak na čo si tak možno najviac hrdý? Skús tak možno aj tak, že za kulisami nám porozprávať, že čo je také? Že som dokázal pustiť kameru z ruky, lebo to som na začiatku nedokázal. A teším sa z toho hlavne, že to ide tak rýchlo. Že nejakým proste spôsobom rastieme a tí ľudia a klienti nás vnímajú už teraz ako dodávateľov, ktorí im rozumejú. A to je to, že postavil som ako keby ten svoj biznis na tom, že neriešim produkt toho klienta, ale emóciu, v ktorej to vzniká. A naša otázka prvá je, že v akej emócii to vzniklo, aký máte príbeh. V podstate ideš tak hlbšie akoby. Alebo dáva to potom väčší zmysel a väčší význam, alebo ľudia si pamätajú príbehy, ktoré majú spojené s emóciou. Produktov je toľko, že to sa budneš. Presne tak. Ja som toto tiež už hovorila veľmi dávno, vždy pri tvorbe e-shopu. Musí to byť niečo, čím sa odlišite. A presne tieto otázky som tiež rada používala. No. Ako to vzniklo, aká je tam emócia, čo tým chcete odovzdať ľuďom a tak ďalej. Hej, že vlastne pozerať sa vždy akoby, že za ten povrch. Pretože na povrchu je tu toho veľmi veľa, ale hej, ľudia si pamätajú podľa emócie, ktorú s tým majú spojenú. A veľakrát je to aj o tom majiteľovi, že mala som napríklad jednu klientku, ktorá rada chodila na také rôzne trhy a presne ľudia si ju pamätali a vždy vedeli, že to je vlastne ona, že ona má tieto dobré, ja neviem, produkty, semiačka, alebo vlastne čo predávala. A lebo vždy bola usmiatá, vždy bola milá, len potom vlastne, keď máš tú značku postavenú iba na jednom človeku, tak keď sa mu niečo stane, tak to asi tiež nie je úplne to, čo ten človek chce, takže
A keď mu vieš biznisovo poradiť možno aj akoby potom tým spôsobom, že aby to postavil možno tak, aby mu to dokázalo fungovať a zároveň tam možno nevždy on musel byť a on vždy tam akoby, ako si hovoril tej kuchyni, že tam stoja a kontrolujú, že to je potom akoby ten ďalší level. Ale k tomu sa určite dostaneme aj v našich ďalších podcastoch. Toto je pekná otázka, že áno, fungujú dobré brandy alebo značky, ktoré sú postavené ako osobná značka. Lebo to z teba ľudia vnímajú, že čo vyžaruješ zo seba. To ide. Ale ako náhle chceš ako keby, že existovať z tej firmy, alebo ju chceš následne predať, tak keď ju predáš, nemusí mať takú silu, ako mala s tebou, lebo ty si bola tá značka. Ty si bola vlastne to srdce. Tá duša. A z tohto sa dá tiež ísť, akože nejak, že výjsť, len je to následne trošičku dlhšia cesta. Ja som teraz čítal krásnu vec, asi deň alebo 2 dozadu teraz cez víkend, že naše oči vnímajú iba 8% toho, čo v realite naozaj existuje. Takže 92% toho, čo v skutočnosti existuje a je reálne, nevidíme. A to je nádherné. Akože pre mňa toto uvedomenie je tak krásne, lebo veľa ľudí, čo sa označí za realistov, tak vlastne veria tým 8%. Aj to ešte by som doplnila, že to majú svoje filtre, pretože my dvaja, kebyže sa teraz pozeráme na tento stôl alebo proste na rovnakú situáciu, tak každý ju opíšeme úplne iným spôsobom. Každý tam vidíme vlastne a vnímame niečo iné, lebo ideme cez to naše selektívne vnímanie, ktoré automaticky už zase máme, či už z toho detstva, cez tie presvedčenia, cez tie skúsenosti, ktoré sme si tu vlastne každý z nás prežili. Takže ani tú istú situáciu, keby sme v nej boli účastní, tak ani jeden z nás neopíše rovnako. A to je ešte stále len tých 8%, takže nie je to akože zaujímavé. Za mňa je to nádherné, pretože to, čo sa mi stáva aj, a veľakrát tí klienti sú potom z toho prekvapení, že my vlastne sme s nimi ešte nepodpísali zmluvu a oni vlastne vidia už storyboard. A oni sa na to pozerajú, že tam majú teraz 20 obrázkov, záber po zábere presne rozpísaný, ako sa bude hýbať kamera, ako to bude nasvietené, aký tam bude príbeh, či tam bude hovorený hlas, aká tam bude hudba. Všetko toto tam je, lebo to vlastne málo kto robí, ak to vôbec niekto takto robí. A ešte im to dáš vlastne aj dopredu. A majú to vlastne dopredu, že vedia, do čoho idú. Že to, čo vlastne následne kupujú a podpisujú, už je to, s čím súhlasili. To, čo sa im reálne páči, čo súhlasí s ich príbehom, ich emóciou. My vlastne na začiatku im dáme, že ako keby, že veľkú energiu do tej reklamy a tá je tak silná, že z toho, keď sa robia ešte nejaké maličké posty, tak to má tak veľký dosah, že tí ľudia si to následne potom rozprávajú. A my keď tam máme ešte 30 členný kompárs a hercov, tak akože tí ľudia si o tom povedia o tom doma manželke, deťom, idú tam na večeru. A jak si vyberáš vlastne takto hercov? Že máš hercov, alebo takto si povedal, že tí čašníci tam mohli byť? No, my si vyberáme, akože po väčšine pracujeme s hercami. Kvázi komparzisti. A to je preto, že ten herec je nejakým spôsobom už naučený pracovať a veľakrát je to tvár, ktorá už je známa. A to ja, keďže vlastne ešte kvázi tú režisérskú stoličku mám ešte kvázi ako keby u seba, tak mám rád, keď si viem toho daného neherca alebo toho komparzistu nastaviť emocionálne tak, aby mi dal tú emóciu, ktorú v tom zábere chce mať. A tým pádom viem toho človeka použiť do ďalších 5 záberov. Ten klient, ani proste ten divák si to nevšimne. Super. A baví ťa to? Baví ma to a je to super, že keď vlastne vznikajú veci, ktoré majú úspech a tí ľudia to vnímajú a sú z toho vlastne šťastný, že im to prinieslo. To je krásne. Radosť.
A keby si mohol pozdieľať možno nejakú chybu alebo niečo, kde si sa tak akože neviem, čo najviac naučil, tak čo to bolo z toho biznisu? No najväčšia chyba bola, keď som ešte konal v tom nastavení čo ak. A potom už keď príde ten človek k tomu, že sa blíži k tomu, že aha no, tak potom to čo ak sa zmení na čo už, no. A to čo už vlastne je predzvesťou toho pustenia. Áno. A keď ten človek to čo už vlastne pustí, tak vlastne pustí aj čo ak. Tak. A v tom uvoľnení vlastne začnú prichádzať vlastne tá energia naspäť zvonka. Hej. A tým pádom vlastne ale častokrát sa potom stávalo aj mne, že už som bol, že čo už? OK, dobre, tak som to nechal tak. Prišiel dopyt. Človek vlastne prišiel, že áno, že chcel by som toto. A ja som v tom obrovskom nadšení bol tak nadšený, že niečo prišlo, že som to bol schopný dožubať. Že som vlastne vytvoril akoby taký tlak. Vytvoril taký, ako keby, že podvedomý tlak, že čo ak sa mu toto nebude páčiť, alebo niečo. Že nakoniec to potom bolo schopné proste, že to krachlo a ono proste to padlo. A zase som bol naspäť, hej. To sú krásne akoby ukážky toho, že fakt ten podnikateľ, keď chce byť úspešný, tak potrebuje v prvom rade pracovať sám so sebou. Presne s týmito svojimi strachmi, s obavami, s tými čoakmi a prechádzať vlastne, je to len, že tie nižšie úrovne vlastne akoby vibrácie, lebo akože áno, vina, hanba a tak ďalej, že to všetko máme akoby, že nižšie vibrujúce emócie, tak prechádzať vlastne presne do toho prijatia, do toho pustenia a vlastne vtedy akoby do toho uvoľnenia a presne vtedy to môže akoby prísť. Lenže vždy, keď sme vlastne v tých nižších vibráciách, tých strachoch, obavách, tak nemáme ako si, nazvime to, že pritiahnuť alebo dovoliť, alebo pustiť vlastne k sebe tých ľudí, ktorí by aj chceli. Pretože presne tá naša energia ich akoby odpudí, odtlačí, že my veľakrát, jak si povedal, že niečo síce vidíme, vnímame, ale veľakrát, že sa s niekým stretneš a vieš, čo je sympatický alebo není. Že veľa vnímame aj na tej úrovni akoby mimo, aj keď si to možno nechceme pripustiť. A takto vlastne veľmi jednoducho to tu funguje a o tom by sme sa mohli možno rozprávať potom akoby aj v tých nejakých ďalších našich podcastoch a dieloch, lebo si myslím, že by to mohlo byť zaujímavé pre tých ľudí, že ako je to vlastne na pozadí, že my síce na povrchu niečo vidíme, ale možno, že na pozadí sú nejaké mechanizmy, kvôli ktorým mám napríklad menej klientov, alebo kvôli ktorým teraz mi ten biznis až tak nejde. Alebo si nepriťahujem tých správnych ľudí do firmy, to som tiež veľmi často počúvala. Veď na trhu nie sú ľudia, táto nová generácia, tá už proste není ako my, tým sa nechce robiť. Takže toto všetko sú podľa mňa témy, ktoré potom môžeme hlbšie rozobrať a dať nejaké tipy, ako s tým ďalej. No určite je to tak, lebo povedal si pravdu, že proste ten človek nám jednoducho, ono to funguje aj z opačnej strany. Môžem sa s ním naučiť pracovať, že viem ho rozpoznať, kvázi nahradím ho ako keby, že pozitívnejším myšlienkou alebo proste emóciou. Ale môžem nastrafiť ako keby, že na klienta, ktorý toto môže mať presne tak, ako som to mal ja v minulosti a môžu mať perfektný produkt, môžu mať perfektnú emóciu, môžu byť to skvelí ľudia, ale veľakrát sa mi stalo napríklad aj to, že boli sme ústretoví, rozumeli sme si všetko skvelé, ale stlakli sa toho, že čo ak, hej, že pustia ako keby, že vložia do toho nejaké financie a čo ak to nepôjde, no tým pádom vlastne sa to ako keby, že potom oddelí, alebo vlastne v takej emócii nie je druhá strana. My sme vlastne v tom neboli, že my sme boli v tej emócii, že jasné, že to vyjde, hej. Proste vieme, prečo to robíme, vieme, ako to robíme. Robíme to už dlho. Takže no je to tak, že ako keby sa tie dve strany musia nejak zosynchronizovať alebo zladiť. Že tým pádom to potom funguje. Tak. No dobré, keby si mal napríklad takú že minútku, aby si odkázal niečo ľuďom, že čo by bola taká hlavná message, alebo čo by si tak chcel vlastne akoby povedať? Čo si zistil za ten život? Zistil som to, že nechávať veci na zajtra sa neoplatí.
To je to isté aj s tým biznisom, že tak dám do toho všetko a, a uvidíme, no. Že mať ako keby v tom takú ľahkosť. A že tí ľudia, alebo proste tí majiteľia tých firiem tiež, akože pokiaľ v tom majú ľahkosť a robia to s radosťou, tak sa im to veľakrát nevedia, prečo darí. Ani častokrát to nevedia povedať prečo. Hej, to je ten kľúč vlastne. A to je vlastne vychádza tu od srdca, tak vlastne to je ten kľúč. Súhlasím. Z každého biznesu sa dá spraviť úspešný. A ľudia potrebujú aj tú trpezlivosť, vytrvalosť. Nechcieť vlastne akoby tie výsledky možno, že vidieť úplne hneď. Že robiť stále tie kroky, nenechať sa odradiť, lebo veľakrát ten bod zlomu prichádza až keď väčšina ľudí, 90% ľudí to vzdá, ale vlastne už by tam prišiel ten bod, kedy by sa to zrovna prelomilo, kedy by to vlastne vyklíčilo, lebo ja to volám, že to je ako keď zasadíš to semiačko do zeme a ty vlastne akoby nechodíš, nevyhrábavaš tú zem a nekontroluješ, či už rastie. Ono proste má svoj čas a ono presne vie, kedy vyrastie. Že tak aj my vlastne dávame nejakým spôsobom tie veci do tej firmy, dávame tam svoju energiu, dávame tam vlastne akoby to nadšenie, tie vízie, akoby, ktoré máme a vieme, že raz to proste akoby, že vykličí, ale kedy, tak tam vlastne potrebujeme aj tú vytrvalosť a vedieť, vlastne stále tomu dôverovať a vedieť, že vlastne akoby tam prídeme. A toto presne tomu bránia všetky tie čoaky, všetky vlastne tie strachy, všetko to, čo tu je z tej spoločnosti akoby nainfikované. Musíš mať stabilný, príjemný, môžeš, ja neviem, malovať, alebo nemôžem byť terapeutka, hej, lebo si nezarobím vlastne na nájom tieto akoby, že klasické veci, ktoré potom to naše okolie nám veľmi rado akoby podsúva a prináša. Ale keď to človek naozaj chce a vytrvá, tak ja si akože verím, že fakt, že každý vie prísť k tomu úspechu. A ja už som to možno nazvala akoby, že tou vierou v tú víziu, pretože my v podstate akoby stále smerujeme k nejakej vízii, že teda predpokladám, že ty máš nejakú víziu toho, čo chceš dosiahnuť, čo tu chceš vybudovať a tak ďalej, že to mám vlastne rovnako, že mám akoby tú víziu a v podstate vieru v to, že to dokážem naplniť a kedy to bude, tak tam vlastne akoby púšťam ten tlak. Že vlastne akoby nevieme, kedy sa naplní úplne tá celá vízia. A ešte úplne krásne, keby ste dokázali mať, že víziu za víziou. Keď dosiahnem toto, čo je ďalej? Čo je ďalší krok? Kam sa chcem posunúť ešte za tým? A potom ešte vlastne, keď toto akoby, že máš, tak ideš sa pozrieť ešte za tým. Keď už budeš mať, ja neviem, 500 miliónov, tak OK, tak čo budem budovať ďalšie? A čo ešte tu budem vytvoriť pre tento svet? A tak to vlastne vieme krásne stále akoby mať niečo, lebo keď už raz naplníš tú víziu, vieš, tak potom veľa ľudí aj za mnou prichádzajú na mentoring s tým, že tak už sa mi to podarilo, ja teraz nemám zmysel života. Vybudoval som firmu, som zabezpečený, predal som to a že čo mám teraz robiť, že ja som taká, že som v podobnej situácii, som to vybudovala, predala, v podstate som zabezpečená, tak ty máš túto skúsenosť, že tak poraď mi, že aký je ten zmysel. A to je podľa mňa presne toto, že máš tu akoby, že aj tú víziu za víziou a ty vlastne akoby, že stále vieš, že čo je ešte veľkolepejšie, čo by si tu mohol urobiť. Ono je to tam, mne napríklad osobne funguje, keď mám, že víziu nejakého najbližšieho času a najviac, čo si proste, že dovolím, je, že do konca roka, že mať nejakú víziu. A potom, keď naplním toto, tak si potom dám, že ďalší krok. Lebo keby som mal, že 3-4 kroky, vieš? Toto vyslovene nie sú kroky, toto vyslovene, že vízie, že vieš čo, akože neviem vôbec, jak kroky, ktoré ma k tomu dovedú. Dokonca ani nechcem vedieť, ako sa tam dostanem. Že toto vyslovene iba akoby, že potom nechávaš a vlastne ťa ten život sám vedie a ukazuje ti, že čo áno, čo nie a ty si už len vyberáš. Ale toto, čo ja hovorím, je skôr taká fakt, že životná, že aby stále si mal ten zmysel, lebo keď človek stratí zmysel, tak vlastne vtedy akoby vieš, už sa mu ťažko ráno vstáva, už vlastne nevie, prečo tu je a tak ďalej, že ty vlastne akoby potrebuješ mať ten zmysel. Moja vízia za víziou je vyslovene ten zmysel života, aby si ho nestratil, keď vlastne niečo naplníš, tak aby si vlastne stále ten zmysel akoby tu mal a stále vedel, že vlastne akoby kam smeruješ. Takže Jakub, kde sa vidíš o 5 až 10 rokov prípadne? Máš nejakú víziu? Bol by som rád, keby som to moje vedomie mal tak vyostrené, že som v takom fakt, že úplnom flow. Pokiaľ by to tak nebolo, bolo by to lepšie, príjmam. A pokiaľ by to, že nemalo byť, že úplne takto a bolo by to, že by som ešte ja fakt, že ako keby bol ešte aj na tej režisérskej stoličke, tak som s tým pohode, že nemám s tým problém
A som s tým OK aj tak, ako to je. Ja som vlastne s tým, ako to je teraz, som s tým úplne že spokojný. Baví ma to a mám to rád. A každý ďalší klient ma vlastne baví ešte viac, pretože mu viem dať tú moju vedomosť už z predošlých skúseností. Ja im dokážem dať ako keby ten pohľad z globálu. A je ešte niečo, čo by si chcel odkázať poslucháčom? Nebáť sa vykročiť. Vykročiť či už spôsobom, že opýtať sa, že na radu, alebo zistiť si informáciu a nerobiť uzávery skôr, než si zistím informácie. Tak, Jakub, ďakujem za rozhovor a ak sa vám tento podcast páčil, dajte nám like, sledujte nás a môžete sa tešiť na ďalšie podcasty, ktoré pre vás pripravujeme. Majte nádherný deň.